Dobre, takže čaute. Takže čaute ľudia, vítam vás u nového videa. Vítam vás u nového videa. Vítam vás u nového videa. Už koľkokrát to poviem, proste je to nové video. To stačí. Zase speedrun Unreal, čo najskôr sa snažím dať. Vidím typka, idem ho zabiť. Hej, simple. Alebo on mňa. Nevidím ho. Dobre. Cez vás vôbec nič nevidím, ale nevadí, ne? Nevidím ani koľko mám HP. Jak to je zase nastavené? No, tak na figu. Bože, ale, čo som tu tam zahliadol? Nejakú neskutočnú vecičku. Opa. Dúfam, že počujete hrubu, ak nie, tak smolám. Budete si to musieť domýšľať. No neviem, či počujete alebo nie, takže škoda, no. Ak som prehľadol niečo, tak ako sorry, ale nič nevidím cez vás. Doslova mi stojíte v hre. Nič nevidím, pampa. No vidíš, je to zlé, ale... Ja si to idem nastaviť ľudia, takto nebudem hrať, nebaví ma to takto. Ale jo. Typeček, to fakt som niekto ešte padol? Tak počkaj, ale... A toto, neviem, nebudem podceňovať nikoho, možno to není bot. Nevidím ani hávka. Kde je? Crack, 30. Nič nevidím? Kamu, ja keď nič nevidím, tak hrám lepšie podľa mňa. Či? Tak idem do zóny a spravím to. Hej? Hopa, to bolo omylom. Nebolo. To počkaj, ešte tu mám nejakých. A ja kvôli tomu zomrem, ja vám hovorím, že ja si nedám. Nie, ja budem chcieť fajtiť. Lagy. Nič nevidím. $30? Asi? 30? Asi? Počujem iba hity, že dávam. Nice, daddy. Je to ďalší? Počujem jetpacky. Ja. Kamo, tak z obidvoch strán asi. Má veľa HP. Ja neviem, koľko mám HP. To je jedno, hlavne, že vy vidíte, že? Som vedel, že je niekde tu. Mám full hapka. Kamu, ale hej. Stand this. 30 set. No.
No way! Kámo, koľko mám HP? Koľko? Haló? Dobre, mi to je jedno, kámo, neviem koľko mám HP. Dáme z metky? No, môžem, ale ja neviem koľko mám. Kámo, radšej si, počkajte. Hej, počkaj, nie, to mám. Kroky. Šutí ma. Hádame. Crack. Dead. Agraj. Počkajte ľudia.